Takže čaute, ja som si stiahol Fraps, teraz vám poviem, že kolkátku 359 a ja neviem vážne, čo mám spraviť. Poradili by ste mi, prosím vás, ak to niekto vie, Gogo napríklad, pretože je tu nejaký, že generál 99 FPS Movie Screenshot. Dajme tomu 99 alebo to movies dajme a to je pre semičku, to mám multichannel alebo stereo, neviem, online capture space. Wow, ja to vážne neviem, čo mám spraviť, takže keď to niekto bude vedieť, no tak mi poradte. Čau. Ups, nahrál.